My sme týpáty, z bláznivej rakety, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá výprava z mačacej planety, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás, nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme týpáty, z mačacej planety, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá posádka, čo ide sem. Na našej planéte mačacej, tam by som bol teraz najradšej, najradšej. Pa, mne sa zacnilo za mačkami. Za mačkami? Ja ti nestačím. Ale pa, ty mi vôbec nerozumieš. Chcel by som sa už konečne zoznámiť s niekým, kto je taký veľký ako my, kto má meký a teplý kožúšok. Ševet, poraď. Kuna, kuna, malá šelma, veľkosti mačky, nádherná kožuština. Ešte krajšie ako majú mačky? To by som teda rada videla. Možnosť stretnutia, kuna rozšírená po celej severnej pologuli. Zostupujeme. Sláva! Určite čo skoro na nejakú narazíme. Á! Už sme narazili. Vidím. No daj aký peň. A v tom pni? Aha, niekto býva. Komunikácia možná. Pozrite, tam niečo leží. Pred chvíľou to tam ešte nebolo. Čo to je? Blízka to očami. Poďte sa radšej schovať. Prečo sú také vyplašené? Veď sú to šelmy. Tak čoho sa boja? Kuny sú veľmi ostražité. Registrujú v okolí každú zmenu, každý nový predmet. Nie je ľahké chytiť ich do pasce. Nebojte sa, my vám nechceme ublížiť. Hej, vy tam! Nikto nie je doma. Mamička išla zohnať niečo na jedenie. A kde je otecko? Otecko s nami nebýva. Mamička vravela, že ho videla naposledy 2 mesiace pred našim narodením. A ešte mamička vravela, že sa nemáme s nikým cudzím baviť. Nemohli by ste sa nám aspoň ukázať? Veď už musia byť v tej diere celé zdrevenené. Kuny hniezdia v tutinách stromov, v skalných puklinách, vstupný otvor veľmi malý, ale vnútri hniezdo priestranné. Juj, pozri sa pa, tie majú krásnu bielu náprsenku. Všakže, biela náprsenka je znakom kuny skalnej. Naše príbuzné kuny lesné ju majú celú zožltnutú. Sú to neporiadnice ufúľané. Ako to, že ste kuny skalné, keď bývate v lese? Máme radi lesné zákutia. Áno, áno, ale ešte radšej sa držíme ľudských obydlí. Ľudia totiž chovajú veľmi zaujímavé a chutné zvieratá. Máš pravdu, sliepky, králiky. Vedia tiež klásť pasce. Čo sa čudujete, keď im kradnete sliepky? Mamička vravela, že nás lovia kvôli našej krásnej kožušine. Vidíte tú farbu? Ten lesk? Tú eleganciu? Nie,
je to zlé, ale ani nic zvláštne. Mláďatá nemajú ešte takú peknú kožušinu. Človek loví len dospelé jedince. Počujete, maličky, vás nikto loviť nebude. Vaša koža ešte za veľa nestojí. No. Ná. Lenže keď mamička zadrhne 10 alebo 20 sliepok, človeka pochytí naraz taká zúrivosť. A to vy dokážete zožrať 20 sliepok naraz? To nie, ale mamička, keď sa už dostane do kurina, neváha a skantri aj niekoľko sliepok navyše. Ale my žerieme aj myši, vtáčie vajíčka a veveričky. Mamička vylezí za veveričkou po strome až hore. A keď veverička už nemá kam utiesť a skočí na zem, mamička sa za ňou takto vrhne. No dobre, ale kde tá je mamička? To je nezodpovednosť, necháva deti tak dlho o samote. Keď je stará kuna hladná, je to zlé, je to zlé. Kto si v noci nedá pozor, toho zje, toho zje. Ja som kuna strašne hladná, žalúdku mám kameň. Kto si nedá pozor na mňa, s tým spravím hneď amen. Keď je totiž kuna hladná, je to zlé, je to zlé. Kto si myslí, že je múdry, toho zje, toho zje. Jež. Ja mám naozaj smolu. Jež, to je priam lahvotka. Ale ako sa mu dostať pod pichliače? Je to ako konzerva, od ktorej chýba kľúčik. Taká som hladná, že by som zožrala aj muchotrávku. Ja sa na to vykašlem. Možno by tu mohla byť nejaká chutná myš. Alebo tu? Alebo tu? Pozrieme sa na to. No konečne. Poďte, detičky. Ideme papať. Detičky, papať. Hurá, mamička už ide. Mama, mamička, ponáhľaj sa. My sme veľmi hladné. Počkajte. Počkajte na mňa. Je to naozaj dobrá mama. Sama bola hladná, ale korist odniesla deťom. Nemajú to tie kuny ľahké. Celkom chápem, že keď sa raz dostane do kurína, podrhne všetky sliepky. Fantom kurína. A ty si zase, ako sa pozerám, fantom našich zásob. My sme tá posádka, čo prišla sem. My sme tá posádka, čo prišla sem.